Pekný deň, priatelia. Dnes mám pripravený pre vás trojizbový byt, ktorý sa nachádza na Čarkovského ulici v Nitre, na sídlisku Klokočina. Byt je po čiastočnej rekonštrukcii, preto je ideálny na kompletné prerobenie. Prepravili sme pre vás aj vizualizáciu a nech sa páči, poďme sa na to spolu pozrieť. Užitková plocha je 68 m štvorcových. V rámci dispozície tu máme priestrannú vstupnú chodbu, kúpeľňu s vaňou a samostatné WC. Veľkú obývaciu izbu. Samotný byt sa nachádza na 4. podlaží zo 7. a v minulosti prešiel čiastočnou rekonštrukciou a je ideálny na prerobenie podľa vašich predstav. Dve samostatné obytné izby. Kuchyňu so samostatnou špajzou a vstupom na balkón. Byt je dispozične veľmi dobre riešený, slnečný a nachádza sa vo výbornej lokalite. Kúpov je ihneď voľný. Bytový dom prešiel kompletnou rekonštrukciou. Je zateplený obvodový plášť, urobená nová strecha, nová vstupná brána s štipom a taktiež sú vymenené nové stupačky. V okolí je výborná občianska vybavenosť, všetko na blízku, potraviny, škola, škôlka, zdravotné stredisko, zastávky MHD a veľa iného. Pevne verím, že sa vám naša vizualizácia páčila a komu nie, máte si možnosť byť otvoriť podľa vlastných predstav. Moje meno je Martin Sklenár a veľmi rád sa s vami uvidím aj na osobnej prehliadke.